Je najrozšírenejšie plemeno a vyskytuje sa v dvoch farebných varietách. Tú prvú varietu, ktorú máte možnosť teraz vidieť, na plemenom holštajnskom bíkovi je čierno-biela varieta vo svete a rovnako aj na Slovensku tvorí táto varieta asi 90%. Druhou varietou je červená varieta, tu budete možnosť vidieť teraz, vchádza na prevádzu pochu taká červeno-biela jalovička, niektorí vidia viacej hnedej farby, ale v tomto prípade reprezentuje práve túto varietu. Na úvod musím povedať jednu veľmi dôležitú informáciu, na ktorú sme mimoriadne hrdí aj v slovenskej populácii. Poprvýkrát v roku 2022 práve toto plemeno prekonalo ako prvé v histórii hranicu 10 000 kg mlieka u celej populácie holšťanských kráv.